týchto dňoch završia samosprávy prvú polovicu aktuálneho volebného obdobia. I napriek mimoriadnej náročnosti uplynulé 2 roky hodnotí primátor Zdenko Čambal pozitívne. Z vytýčených zámerov sa vedeniu mesta Holíč prevažná väčšina podarila uskutočniť. Preklon roku 2015 do roku 2016 a celý 2016 bol zložitý a náročný. Z toho pôsobenia za tých ostatných 10 rokov o rok 2016 mne sa javí ako najnáročnejší. Musím poďakovať tak ako svojim úradníkom, tak aj poslancom, že všetky tie úlohy a všetky tie výzvy, ktoré sme mali pred sebou, že sme sa k ním konštruktívne a hlavne pragmaticky a pracovne postavili a tak ako som zdôraznil, to ovocie dnes je vidieť. Dnes stojíme v Kongresovo-osvetovom centre, tabačiarni, aktivite, ktorá v meste Holíč nemá obdobu, je to za ostatné roky finančne najnáročnejšia aktivita, rekonštrukcia stavebná, ktorej ovocie dnes užívajú všetky skupiny ľudí, nielen v meste, ale zo širokého okolia. Dnes nám tento priestor slúži nielen na rokovanie mestských zastupiteľstiev, dnes slúži nielen na všetky alebo väčšinu spoločenských či kultúrnych podujatí. Je to zároveň aj reprezentačný priestor, ktorý slúži na svadby, samozrejme aj na samotné sobáše, odávanie a na rôzne iné spoločenské aktivity a podujatia. Dostali sme na ňu zhruba 2,4 milióna eur a vlastných prostriedkov do nej ešte išlo okolo 550 až 600 tisíc. Pozitívne hodnotí primátor aj rekonštrukciu juhovýchodného bastiónu Holíckeho zámku, ktorú sa podarilo uskutočniť v rekordne krátkom čase od zrútenia časti jeho múrov. Málo ľudí v meste verilo, že sa niekedy opraví, že sa tá deštrukcia, ktorá tam nastala, o ktorej príčinách už sa baviť nejdem, lebo či už statické posudky, posudky odborníkov z Vysokej školy stavebnej a tak ďalej, hovoria za všetko, že neprišlo vtedy k nejakému pochybeniu, keď sa čistila tá vodná priekopa, ale to už bolo, teraz sa vraťme k tomu, že dnes ten kus, veľký kus toho deštruovaného múru je spravený a dneska vlastne slúži aj jak vzor na prípadnú opravu alebo rekonštrukciu tých ostatných bastiónov, aj keď nepredpokladám, že by k tomu najbližšie mohlo prísť, lebo tie sú jak staticky, tak aj technicky a stavebne v relatívnom poriadku. Čo sa týka tých ďalších investícií, áno, je dostavaná 33 bytovka, ktorá by sa niekedy v polovičke roku 2017 mala odovzdať obyvateľom do užívania, áno, ako nájomné byty, ktoré boli financované jak zo štátneho rozpočtu, tak zo štátneho fondu rozvoja bývania. Primátor s potešením tiež skonštatoval, že v tomto roku sa podarilo zrealizovať bylinkovú záhradu, ktorá je podľa neho pridanou hodnotou k postupnej rekonštrukcii objektu Holíckeho zámku. Financovanie či už z fondov Európskej únie, či z fondov iných ako norských finančných mechanizmov, lichtenštajnských a tak ďalej, nikdy tam nebude taká veľká suma, aby sa náš Holícky zámok mohol naraz rekonštruovať. Robiť ale takýto objekt per partes je, myslím si, dosť neefektívne, lebo urobiť, povedzme, len nejaké múzeum, alebo rekonštruovať iba kaplnku a to všetko okolo je v takom stave, akom je, by podľa mňa dosť devastovalo tie vynaložené finančné prostriedky, ktoré sa použili na tú či onú aktivitu a nebolo by to dobré. Čiže už sa zapodievame s tým v uvedení mesta s potenciálnym strategickým partnerom. Sú tu volejaké ponuky. Prvýkrát, čo je to také, by som povedal, trošku konkrétnejšie ako v minulosti, je tu prichystané nejaké memorandum o spolupráci, ale samozrejme musíme si najprv, ako sa povie, utriasť záležitosti a musíme si povedať, v akom levele prípadnom by tá spolupráca mala prebiehať. Lebo proste raz Holícky zámok je súčasťou mesta, do ktorého sme umiestnili všetok spoločenský, kultúrny a dovolím si tvrdiť aj športový život. Takže
toto všetko je na téme dňa v roku 2017. K doposiaľ rozpracovaným zámerom je využitie priestorov areálu bývalej materskej školy na Holého ulici. Uvidíme, či sa podarí tomu investorovi, ktorý tento priestor, tento pozemok vo výmere vyše 8000 metrov kúpiť, či sa mu podarí zohnať niektorého z tých potravinových reťazcov alebo z obchodných reťazcov, ktoré by tam mali stáť. Je tu samozrejme nachystaná alternatíva, že by sa nepodarilo pritiahnuť niekoho z týchto obchodných reťazcov, tak je tam pripravená alternatíva na KBVčku a IBVčku. Pozitívne hodnotí primátor aj skutočnosť, že sa v uplynulých mesiacoch podarilo v meste zrekonštruovať verejné osvetlenie. Na jeho modernizáciu získala samospráva nenávratný finančný príspevok vo výške zhruba 700 000 eur. Toto moderné osvetlenie má svietivosť niekde úplne inde oproti starým typom výbojek a žiariviek, že tým sa zvýšila aj bezpečnosť, hlavne v tých nočných hodinách na našich dopravných komunikáciách. A čo je aj dôležité, že aj ten úsporný režim, v ktorom tieto nové svietidla pracujú, vygeneruje zhruba 60% úsporu na odbere elektrickej energie. Čiže tieto finančné prostriedky už som aj navrhol, aby boli účelovo viazané na opravu verejného osvetlenia, ale toho, ktoré nevidíme, to znamená káblových rozvodov a tak ďalej a tak ďalej. Tie doteraz sa len látali a odstraňovali len poruchy. A tie už sú tiež za zenitom jak morálnej, tak technickej opotrebovanosti. Výsledkom snahy a záujmu samosprávy o obnovu najmä historickej časti mesta je aktuálne zrealizovaná rekonštrukcia Zámockej ulice. My nikdy tu nebudeme mať tú pešiu zónu, o ktorej som sa viackrát zmienil, ale môžeme mať taký okruh pekný, to znamená Zámocká, Svätého Martina, Hviezdoslavova, námestie Mieru. Dnes aj vďaka súkromnému podnikateľovi Beseda je perfektne zrekonštruovaná, pekne opravená naša fajansa, ktorá je v mestskom majetku, samotná Zámocká ulica s ulicou Svätého Martina tiež znesie prísne kritéria a Hviezdoslavova, tak ako sme tam opravili v minulosti, či už cestu, chodník, zdravotné stredisko, hovoria za všetko. Čiže pomaly sa mi splňajú tie vízie, ktoré som v minulosti mal a mám z toho úprimnú radosť. Teraz sa dokončuje oprava a rekonštrukcia ulice Na Rúžovej a už aj ten nešťastný chodník, kde bola poškodená kanalizácia na Katovskej ulici. Máme samozrejme aj nejaký ten záväzok, ktorý sme nesplnili do budúcnosti, ale sami dobre viete, že na základe žiadosti, či už to bol Subtel, T-Mobile, Orange, ja neviem aké spoločnosti, v rámci informatizácia a internetizácie, že sme museli vyhovieť ich žiadosťam a momentálne v tomto období finišujú pokládky rozvodov, káblových rozvodov a v tomto režime, keď oni nám rozkopali a ešte je rozkopané skoro celé mesto, sme nemohli realizovať opravu chodníkov na už viackrát spomínanej lokalite Mirka Nešpora. Čiže toto hneď po ukončení týchto rozkopávok a položení tých káblových rozvodov, hneď prvá naša investícia, ktorá už je v zastupiteľstve dávno schválená, bude realizovaná v priestore starého sídliska Mirka Nešpora. Okrem rekonštrukcie chodníkov a komunikácií v tejto časti Holíča, ako aj ulice Šifelova, má mesto v budúcoročnom pláne i ďalšie investičné akcie. Ktoré konkrétne to budú, z hľadiska ich dôležitosti rozhodnú poslanci na niektorom z najbližších zasadaní. V polovičke roka sa začnú odpredávať parkovacie miesta, respektíve garáže na sídlisku SNP a na Kolárovej ulici. Pokračuje sa samozrejme aj s výstavbou cesty, prepoj
1/2, to znamená medzi Bratislavskou ulicou a Kopčianskou, prepoj na sídlisku či už IBV alebo KBV na Tereziáne. Je to v spolupráci s Trnavským samosprávnym krajom, kde my sme už investovali aj s tými nákladami, ktoré sú predpokladané na rok 2017 okolo 580 000 eur. Samosprávny kraj momentálne vyčlenil na dorobenie tejto cesty, ktorá je trojka, vo výške 275 000 eur. Na tomto sídlisku alebo v tejto árii Márie Terézie taktiež pripravujeme ďalšie pozemky na odpredaj, ale samozrejme je to podmienené dorobením cestnej a chodníkovej infraštruktúry, samozrejme verejného osvetlenia a inžinierských rozvodov. Cena sa zvýšila, dnes sa tam predáva meter štvorcový za 45 eur. Všetky pozemky, ktoré sme mali nachystané už na rok 2017 a vlastne na konci roku 2016 predali. Tento príjem finančných prostriedkov za tieto pozemky bude viazaný na už spomínanú infraštruktúru, či už dopravnú alebo technickú v tomto priestore na ulici, respektive sídlisku Márie Terézie. V rámci rekonštrukcie školských a predškolských zariadení je v budúcoročnom pláne zníženie energetickej náročnosti objektu materskej školy na Lúčkach. V prípade získania grantu aj rozšírenie kapacity tohto zariadenia o 50 až 60 miest. V záujme rozvoja turistického ruchu chce mesto postaviť vyhliadkovú vežu v blízkosti veterného mlyna. Ako súčasť druhej etapy výstavby bylinkovej záhrady je v pláne aj vybudovanie náučného chodníka pri Zámockom rybníku.